valčík, čo je veľmi náročné, lebo sú to 3/4, nie 4/4, ale raz, dva, tri. A deti veľmi ťažko chápu, dnešné deti hlavne, ktoré furt idú na ten rap a podobne, to všetko na 4 doby, že valčík, raz, dva, tri. Nie každý to pochopí, veľmi málo detí zvládne valčík. Jeden z mála ako škôlkár zvládol valčík, takže ja osobne hlboko do neklobu, Miško, drž sa.